Dobrý deň. V tomto videu si pomocou párneho odšťavovača značky TecTake odšťavíme hrušky. Začneme doplnením vody. Je dôležité, aby v spodnom hrnci bolo vždy dostatok vody počas celého procesu odšťavovania. Dáme pokrievku, zapneme sporák a kým nám voda začne vrieť, načistíme si hrušky. Pri odšťavovaní nie je dôležité vyberať aj tie jadierka, ale ja tým, že tú výslednú odšťavenú hmotu chcem aj využiť napríklad do koláčov alebo ju dať do mrazničky, až nám začne voda vrieť, môžeme zoskladať hrniec. Voda nám v spodnom hrnci vrie a vzniknutá pára nám prechádza cez ten druhý hrniec, ktorý je zberný na šťavu. A doňho dáme tretí hrniec, dierovaný, do ktorého môžeme nasypať hrušky. Až bude hrniec plný, dáme pokrievku a necháme pôsobiť paru. Dôležité je skontrolovať, či vypušťacia hadička so svorkou tesní, ale pre istotu zavesiť niekde hore. A teraz už len počkať približne pol hodinku, až sa začne šťava hromadiť v druhom hrnci a potom začneme stáčať. Ubehlo asi 40 minút, idem prvýkrát stáčať. Dôležité je mať stoličku nižšie, ako je hladina džúsu, hladina hrnca. Ale tú prvú šťavu, ktorú som stočil, vylejem naspäť. Hrušky som odšťavil, v podstate šťavu ešte horúcu som prelial do fľaš, rovno uzavrel a sterilizoval som to iba tak prikryté dekou v suchom dunste. Táto prvá šťava bola bez pridaného cukru, je taká riečia. Tieto dve fľaše sú už s pridaným cukrom. Pridal som približne 300 g cukru. Šťava je hustejšia,
A aj samotná farba je taká tmavšia, ako máte možnosť vidieť. Pokiaľ máte na záhrade veľa ovocia a neviete čo s ním, takéto odšťavenie môže byť jedným zo spôsobov, ako trošku si uchovať tie vitamíny na nadchádzajúcu zimu a možno ušetriť nejaké peniaze. Dúfam, že sa vám video páčilo, budem vám vďačný za odber a za like a dovidenia pri ďalšom videu.